poďte so mnou preskúmať Mojšovu lúčku. Takže teraz sme v takom jednom nemenovanom minimeste, nie je to úplne mesto, je to skôr obec. Je tu takáto pekná lavička a hojdačka a pekný výhľad na celú obec, minimesto, nazvime to. Hej. A tam je Mojšova lúčka a tam teraz ideme. Nebudem vám hovoriť, ak sa tá obec volá, pretože v nej bývam a nechcem, aby ste vedeli, kde bývam. Takže vám proste iba poviem, že to je obec. Mini obec. Teraz som na takomto rázcestí, tam sa ide do Mojšovky, tam sú také pekné chatky a tady tu sa netuším, kde ide, to sa ide sami do nejakého lesa, tam som ešte nebola, ale každopádne ideme touto cestou do Mojšovej lúčky. Táto ulička sa mi veľmi páči, ale ešte krajšia ulička je hen tam, ako sa ide do Mojšovej lúčky, kde sú tie chatky, to je úplne, že wow. Aby ste tomu chápali, tak hen tá cesta, čo som hovorila, že neviem, kade o to vedie, tak dámy a páni, keď pôjdete touto cestou, čo som vám hovorila, zaostri sa, keď pôjdete takto, tak sa dostanete vlastne sem, ako je táto cesta. To vedie do nejakého lesa, tam som ešte nebola, ale teraz tam nejdem a idem teraz takouto peknou uličkou. No a tu už môžeme vidieť prvé domčeky, prvé chatky a ulica je veľmi dlhá, pozrite sa. Veľmi dlhá ulica. Touto teraz pôjdem, potom tam zabočím doprava a tam ešte to pokračuje. To je fakt celkom dlhé tieto chatky. Tieto záhradkári sa to volá, hej, to vám poviem. Niekto býva v Mojšovej lúčke, tak vás pozdravujem. Myslím si, nie som si istá, že Mojšová lúčka sa delí na dve časti. Na starú a novú. Ja idem do tej novej. Akože hen tam nedaleko je aj stará, ale tam už nepôjdem, tá si už moc ďaleko. Každopádne musím vám povedať takú jednu historku, čo sa mi tu stala raz. Išlo to taďalto, bolo leto, bol možno august, to bolo ešte minulý rok, teraz je BTB maj, ak by ste nevedeli. Tak boli tu také maliny. Hej, boli tu takto na kliku, takéto maliny tu boli. A ja som bola, akože nebola som hladná, ale mala som fakt chuť na nejakú malinku dobrú sladkú. Tak som si otrhla, zjedla som ju a zrazu bum, niečo chrumkavé v tej maline cítim. A potom sa pozriem, pomaly ju vyťahujem z huby a odtedy nie je maliny. Takže to som išla fakt veľakrát a ani raz som sa tých malín nedotkla odtedy. Tam sú nejakí ľudia, asi tam prespávajú na víkend. A každopádne teraz som u takého veľmi pekného pozemku. Je to tu veľmi zvláštne. Neviem, čo to má byť, ale idem trochu nižšie. Dúfam, že tu môžem ísť, lebo mám pocit, že to je niekoho pozemok. Takže nie som si úplne istá, či by som tu mala byť, ale idem. OK, majú tu takúto obrovskú záhradu a neviem, čo to má byť, ale vyzerá to fakt krásne. Majú tu rastúce stromy, hej, tam majú nejaký dom na strome. No a ako dosť to majú pekne zorganizované. Toto neviem, čo má byť asi hojdačka, taká obrovská nad tou vodou. To vyzerá dosť dobre. Toto je fakt, že najkrajšia záhrada, čo som zatiaľ tuto v mojej obci, kde bývam, videl. Ešte nie som ani v polke cesty. No uvidíme. Ja som bola včera zo školy na takej, dá sa povedať, turistike, na taký výlet, to bolo, kde to bolo? Do jaskyne to bolo, ale ak ste boli v Harmaneckej, presnejšie, tak tam je taký veľmi strmý kopec dohora, asi lesom to je. A my sme tam išli a celkom som sa zadýchala, aj ako nebolo to nič brutálne ťažké, mala som aj ťažšie túry, ale celkom som sa zadýchala a boleli ma potom nohy, lebo sme išli potom ešte na nejaké serpentíny, takže ma úplne boleli nohy, keď som prišla domov. No. Takže teraz sme na takom znova rázcestí, sa dá povedať. Tadiaľto sa dá ísť tiež do Mojšovej lúčky, ale aj tadiaľto. Vidíte? Touto cestou sa dá tiež ísť. Neviem, ktorou mám ísť, ktorá je kratšia. Mám pocit, že táto je kratšia, ale tou chodím skoro furt. Tadiaľto som už dlhšie nešla touto trávovou cestou, sa dá povedať. Som dlhšie nešla, takže idem skúsiť. A myslím si, že aj v tejto uličke som presne zjedla tú malinu. Že si budem trošku dávať bacha. Tu boli kde si tie maliny. Tuto sa mi zdá. Fuj. Hrodné spomienky, ja už odtedy fakt nie maliny, ani z obchodu, nemám traumu s malinou. Niektorí ľudia tu majú fakt, že obrovské pozemky. Aj tak sa dá napojiť na tú dolnú cestu. No tu je veľa celkom tých napájacích cestičiek, ale ja idem proste rovno. Ty kokos, tu čo je za pozemok? Tento pozemok som ešte nevidela, som tady došla párkrát. Tento pozemok tu vidím fakt prvýkrát, neviem, či to vidíte. Ale majú to tu fakt pekné. Je to zarastené, no. Ale je to pekné. Je to fakt pekné. Ďalšia napájacia cesta. No tu je veľa, ale ja proste idem rovno, ja sa nejdem napájať. Ešte Boho vie, niekde zabludím. A
tam už vidím nejaký kostolík. To bude už Mojžišova lúčka. Za chvíľu sme tam, kamoši. No, plánujem tak o 7 prísť domov. Ešte mám hodinu. No, menej než hodinu. 54 minút, no. To neviem, čo tu budem ešte hodinu robiť. No, nejako sa musím zabaviť. Ja mám dokonca aj peniaze, neviem, či sú ešte obchody otvorené, ale v Mojžišovej lúčke, tej novej, je tam sa mi to taký jeden obchod, vlastne nejako potraviny u Majky, alebo u Majka, u Mateja, nejak tak sa to volá. A že keby náhodou tam bolo otvorené, tak si možno pôjdem niečo kúpiť, lebo ja som skoro dnes ešte nič nejedla a som fakt hladná. Zle správy, zistila som, že tie potraviny u toho Majky to je, nie sú otvorené. Ja už neviem, asi umrem od hladu, ale niečo si zozorpinem, ja neviem. No a ja už vlastne som v Mojžišovej lúčke, tu už je tá brána. Ty, koľko som tu celkom rýchlo prišla. Fakt, to tak ani za 15 minút som tu neprišla, to bolo fakt rýchle. Mám ísť na vodné, alebo nie? Zasi ďaleko, kým prejdem celé vodné, to mi bude dlho trvať. No neviem, môžem sa ísť skúsiť pozrieť, ak tam bude veľa ľudí, tak asi nie. Ale akože, možno by som sa aj poprechádzala. Nejdem na vodné. No, plány sa menia, idem dole. Tam aj boli ísť opravde, neviem, či tam niekto nemá nejaký bunker, lebo tam boli aj nejaké dreva, ako nejaké ako dosky nejaké drevené. Teraz idem takouto cestou dýhou. Akože ja by som šla na to vodné, ale toto má byť predsa potulky Mojžišovou lúčkou, nevodným dielom. Takže asi takouto znova dlhou cestou ideme dnes len dlhými cestami, mám pocit. A tu sme sa Láško videli nejaký taký divný domek. No, sú to. Jakýsi divný dom tu je, úplne. Neviem, to je vôbec dom, sú také osnaté niečo. Jaký dom tu je. Ani to je podľa mňa není dom, tam nikto určite nebýva. To je možno pre nejaké včely, alebo ja neviem, nejaké kurín. Preto sme tu. No jasné, tu je také pole. A ja som na tom poli minule bola, a tam sme videli toho chalana, akože bol tam aj s nejakým kamošom, ale bol tam ten chalan, čo nás nenávidí. A my sme sa tam skrývali v tom lese pred ním. A tedy sme našli to sídlo. A sa mi zdá minule som tu našla cez toto pole takú skrátku jednu. Ja ju ešte nemám overenú. Ja vôbec neviem, či sa tam dostanem tam. No, tá skrátka má každopádne podľa mojich predstav a podľa mojich výpočtov má viesť priamo ku lavičke. To je len taká skrátka cez pole, aby sa nemuseli ísť takto cez tých záhradkárov. Neviem, či ju mám vyskúšať, lebo som si není istá, či fakt tadiaľ vedie priamo ku tej lavičke. Akože nie priamo ku lavičke, ona vedie tak ako do takého lesa, čo je vedľa tej lavičky. Tak ale, že by som skúsila tú skrátku, akože môžem, ale keď sa strátim, tak neviem, čo budem robiť. Malo by to byť správne, už som si dívala aj na mapy, malo by to viesť. No, mala by to byť taká skrátka, no. Tu je akýsi most polorozpadnutý, ideme po ňom. Ok, sme v tom lese, kde sme sa skrývali. To sídlo bolo ale niekde tam hlbšie, ja hlbšie asi nejdem. Ja som sa zlákla, tu tam na konci to vyzerá, vy to nevidíte, ale tam na konci je priamo takto strom. Ja si myslím, že to je medveď, keď tam stojí a ide na mňa. Fuj, tento les je celkom strašidelný. No poďme toho trochu preskúmať. Ale nejdeme aj tam úplne hlboko, lebo my sme boli reálne úplne, že v lese som hlboko, niekde tam v strede. A je tu strašne veľa kožárov aj. Neviem, či by sa teda tu teraz vôbec dostala, aby sme mali také patiky, kde sme museli takto odhrňať. Takže pani som teraz sama v lese. A 8:45. To trepem, 6:45, nie na 9. No na 9, keby bolo 8:45, tak už som dávno mŕtva, lebo by tu bola tma. Takže pani som v tomto lese, hlbokom dosť a tmavom. A je práve 4:07 je. 18, 15, no 16 je, ale tak ako keby 15, hej. To trochu bojím. Ja práve, že mám rada takto prechádzky týmito lesmi, ale keď som tu sama a keď nemám moc dobrý čas, tak je to trochu aj strašidelné, creepy. To teraz napojím na takú cestičku, ktorá je, no není v lese, tá cestička je tak okolo toho lesa. Takže teraz som ako keby vyšla z toho lesa. A takto cestička je takto pozdĺž toho lesa. Tu sú chatky samité ďalšie. To je blízko tej mrazovej chaty. A tá mrazová chata je blízko toho lesa, kde by som mala výjsť. Takže keď pôjdem rovno, by som sa mala napojiť priamo tam, kde som chcela. Ale keďže mám ešte akože veľa času, mám byť o 7 doma, ešte len štvrť, tak ešte idem trochu aj ďalej preskúmať.
Nejdem iba do tohto lesa, idem niečo aj iné preskúmať v mojej svojej lúčke. Si nerobím srandu, ja som teraz napichla skoro na ten strom. Ja neviem, čo som robila, som sa nejako dívala na nohy, zrazu tu neviem čo a ja som sa takto úplne na ten strom a... To je len taká moja rada, že nechoďte moc takto sami do lesa, pretože tuto v mojej svojej lúčke býva dosť medvedov, som počula. Takže možno aj v tomto lese sa nejaký našiel. Dúfam, že tu akurát teraz nebude. A to kde som teraz? What the fuck, to kde som? Som úplne inde, to kde som? Kde som? Ale reálne teraz ja netuším, kde som. Jaj, dobre, už viem, kde som. Ty kokos, som sa zlákla. Pú. Jaké si toto? Ja sa toho nedotýka, lebo neviem, či to není elektrická náhodou. To je divné. Tu je akýsi most, tu je. Tu má niekto dom, tu by som asi chodiť nemala. To je nejaký pozemok asi. Ukáž? Zase nejaký pidi most tu je. No, tu má niekto chatu jakúsi. No to idem späť, to je tu asi nejaký pozemok, tu by som nemala čo robiť. V mojej svojej lúčke je aj... Prečo tu je seno pre srnky? Oh no! Idem späť, lebo to není moc dobré znamenie, že tu je toto krmítko pre srnky. To znamená, že sa tu srnky vyskytujú. Ten človek, čo to tu dával, vedel, že tu chodia srnky. Tak tu dal to krmítko. Srnky ešte v pohode, ale macko to by nebolo dobre, keby to bolo mäso hodené v tom. Ale ja som úplne inde. Videla som až hentam bola. Ako som sa ocitla tu. No, každopádne viem už, kde som. Viem sa orientovať, takže ideme len tam. Kadeľ vidím, lebo tady už nevidím akože. Už viem, kde som. Hento za mnou je ten strom, ktorého som sa bála, keď som sa išla. Hento. Toto si myslela, že med som hovorila. Už som sa napojila, už viem, kde som. Ja som fakt povedala, že v mojej šťovke. To je taký môj nový slang, ja proste nechcem hovoriť v mojej svojej lúčke, tak poviem v mojej šťovke. No akože znie to trochu divne, ale tak... No, ježišmarja, to čo je za cestu? Takže ten most, cez ktorý sme išli, tu je jedno zlomené, takže není dobré znamenie. A nepôjdem asi späť, pôjdem skúsiť touto cestou, to som ešte v živote nešla. Takže preskúmame, kam to zavedie. Neviem prečo, ale ja sa tu strašne cítim ako v nejakej Amerike, tu sú úplne títo domčeky po stranách. Je to úplne také predmestie, ako keby, oni to volali suburb. Vychádzam z tohto amerického predmestia. Sa mi tam je zastávka. Či som úplne zase mimo niekde? Ne, som mimo. Nie som až tak mimo, ale zastávka je hentam. Čo tu lieta? Už je už mám len pol hodinku a to sa mi fakt na vodné neoplatí ísť. To akože celé vodné obehnem tak za hodinu, alebo za 45 minút, za hodinu určite nie. Čierny pes, nešteká! Výborne, takže teraz mi tu do záberu šteka tento bláznivý pes. Už byť ticho. Áno. Prosím vás, nekomentujte to. No ako viete, psi štekajú, takže nejako tomu nezabránim. Ale však dúfam, že ma počujete. Ďalší pes. Teraz som na ulici menom O a ďalej. Ja nechcem radšej hovoriť názvy. Ja pochybujem, že toto video bude nejaké brutálne známe a slávne, ale keby náhodou, tak nebudem hovoriť ulice. Hej. Ďalší pes. Jaj, to jaj. Jaj. No už viem, kde som. To už aj auto. Pane, tam je taký kríž, u ktorého sa modlia. Prekvapivo. Neviem, nejaký pamätník tam je, či čo. A potom tam je také námestie, no vlastne námestie. Nejaké námestie, nebudem si hovoriť aké. A no a tam nedaleko je ďalší kríž. A hen tam potom pôjdeš rovno cez také ihrisko. A tam už je vodné dielo, no. Wow, toto je reálne, že moje prvé video, že takto točím, že idem na nejakú potulku nejakým mestom. Ja som v živote takto potulky nerobila, hej, som aj prvýkrát. No a tu už je ten pamätník, takže už tu posedím, lebo už ma trochu bolia aj nohy. To sa fakt nestáva. Mňa vôbec nebolievajú takto nohy po takýchto prechádzkach. Neviem, čo sa mi deje, neviem si tu chvíľu posedieť. Vidíte? Wow, nejaký si pamätník tu je, tu vám už nezaujíma, iba sa prežehnáme, Vianoce Isra idú asi to. Amen! Idem si tu chvíľu posedieť a tam už je kostol. Mojšovský, ľúčky kostol. Tam sú tie potraviny. No a mne ukazuje, že to je zatvorené, akože sa tam asi nepôjdem nakúkovať ako debil, takto či je otvorené. Mne ukazuje, že je zatvorené.
Môžem sa ísť pozrieť, akože. No, tam je tá zastávka, takže som bola správne. Už som proste cítila, že niekde tu je tá zastávka. Ja som tu už párkrát bola, ako som hovorila, že trochu to tu poznám, ale zase nepoznám to tak dobre. Ja ešte som nepochodila všetky ulice, ešte tam je nejaká, tam som tiež nebola. Na budúce môžeme. Tuto je, tu máme takú levandulu, či čo to je, takto ulica tam je akási, nejaký podchod, tu je akýsi super balkón. No a tu sú tie potraviny. Tie potraviny sú o dosť menšie než v mojej obci. Jasné, že je zatvorená, to mohlo byť jasné. No tak nič, takže som o hlade, ale ešte sa tu chvíľu poblú. Ježišmaria, som zase ako holuba. Retard. To je také detské ihrisko. Potom tuto je také ako väčšie trochu ihrisko, akurát tam je niekto na nejakom motokári, či čo to je hento. Na nejakom buzíku tam niekto je. Akurát, niečo tam kosí, alebo ja neviem čo robí. Ale akože málo ľudí tu je. Ja viem, že som asi obrovské decko, ale toto ihrisko je také trochu nudné, lebo tu je iba také nejaké si tyče, kde môžeš ako si posilovať, ak si workout ihrisko to je, sa mi zdá. A hento menšie, tam sú aj hojdačky a tu prakticky není nič také zaujímavé. Hen tam je ping-pong, ale tam niekto sedí, nejaký puberťac, takže tam nejdem. Idem na to detské. Objavila som takú novú skrátku, tak som išla minule týmto podchodom a je to vlastne taká skrátka na Vodné. To ideš iba takým kopcom, potom takým kopcom dole a už si priamo pri takej tej pizzerii, čo je na Vodnom. Môžem sa tam ísť nakúknúť, že koľko je tam ľudí, ale nebudem na Vodnom. Nemám moc veľa času, mám 25 minút. A ešte na tom ihrisku chcem chvíľu byť, no. Som akurát prešla týmto strašidelným podchodom. Celkom strašidelný, je taký tmavý, sú tam všade grafity a ako nemala som z neho dobrý pocit. Ale keby ste náhodou išli na Vodné niekedy a chceli ísť čo najkrajšou cestou, tak odporúčam týmto mostom, či podchodom, či čo to je. Tam je tam taký kopec hore a to tiež absolútne netuším, kam to vedie. No, môžeme, ako nie, ideme sa nakúkovať, to možno na ďalší diel, ak tu pôjdem, možno zajtra tu znova pôjdem. A vidím, že tam je nejaká brána. Jaj, tam je cintorín tuto, no, tu je taký, no, to je cintorín, tak to nepôjdem. Mňa proste iba strašne zaujíma, že koľko je tu ľudí, hej? Akože je celkom pohode počasie, takže by tam mohlo byť celkom aj dosť ľudí. Tu je akási zarastená cestička. Ideme ňou? Ukáž? Ty brďo, to je jaké strmé. Úzke a strmé, nejdem. To už som tu na Vodnom, tu už vidím tú pizzeriu. Nejdem túto cestou, že sa tam niekde vykýdam do tých krikov a bude po mňa. Ok, už som na Vodnom, už som pri tej pizzerii. Akože predo mnou sú priamo stromy, takže vôbec netuším, koľko tam je ľudí. Akurát za tými stromami je také posedenie, kde veľa väčšinou ľudí chodí na občerstvenie, na hranolky. Prečo majú strašne dobré hranolky, aj pizzu tam majú celkom fajné. A akože tá pizza tam stojí asi 10 eur a tie hranolky, originál belgické, tam to až 4,30 alebo 4,50, tak tak. No už to bude aj 5 eur. Takže ja som minulé tam prišla s 2 eurami a taká, že nemáte niečo za 2 eurá, a oni taký, že nie. Iba hen tam rájec vodu pre dojč. Ja normálne neverím svojim očiam. To nikto není. Nikto. Nejaký jeden typek na... To je zvláštne. Ale nie, sú tu nejakí ľudia, hen tam vnútri sedia, než tam jedia nejakú pizzu či čo. Aj tu je nejaká boka. Tu je takto lehatka, nejaká pidi hojdačka. A viac menej, čo tu budem robiť? S 2 eurami. Kartičky! Je to dosť divné, ja som čakala, že tu bude o dosť viacej ľudí. Čaute kačky, dúfam, že na mňa nezautočia. Prečo ide za mnou tá kačka? Prečo ide za mnou? Prečo idú za mnou? Vidím na tie kačky. Ako idú za mnou? Ne? Nechoďte. Dobre, takže som tam bola reálne tak 2 minúty, možno aj menej. Som tam vôbec nič nerobila, som sa tam len chvíľu dívala na kačky a teraz som sa spustila takou detskou šmýkovkou. Bolo to dosť trápne a už idem späť. Už netuším, čo tu budem robiť. Už je 4 za 3. Myslíte si, že ja 17 minút tam dojdem? To by som mohla dať. Som nejaká vyčerpaná. Tam je ten bežec, ktorého som videla na opačnej strane, ako je stará Mojšovka. Čo tu robí, akože to prebehlo za 2 minúty, či čo? Už idem radšej.
že toto je strašne divná ulica, tu nie sú žiadne domy, iba cintory, no ako trochu divné to je. Sa vám ozvem, keď budem už pri tom podchode. Ským som u podchodu a nie je to zase až taká krátka cesta, ako sa zdá. Možno tak zo 5 minút, no to je dosť krátka doba. Prebehnem asi ten podchod. Ježišmaria! Tu sa ozýva. Prebehnem, bojím sa. Mám riadny sopel, ja neviem, z čoho som taká chorá. Ale akože brutálnu nádchu mám. Mala som ísť sem po tejto mojej vnúčky. Mala som si doma sadnúť, dať si horúci čaj a skryť sa po deku. Nie chodiť po mojej švejúčke po ihriskách. Som na detskom ihrisku. A nejaký typek tu kosí na tom vozíku, či čo to je. Idem každopádne chvíľu na hojdačku. Je trochu lepšie ako tam u tej lavičky. Na tom kopci, čo som bola. Tu je trochu taká lepšia, taká, že tam dokonca aj dosadnem tu. Mám už len 11 minút a ja som si myslela, že tu budem ešte nudiť, že už nebudem vedieť, čo mám robiť. Ale nakoniec ešte nebudem ani stíhať. Je to dosť nepríjemný, nejaký puberťak. No, puberťak, tak možno 23 mu typujem, 22. Má tam nejaké decko malé, ktoré sa tiež na mňa furt šumí. Povedzte mi, že aj vy niekedy robívate to, že si sedíte na túto detskú hojdačku, si takto sadnete, do tej diery dáte prdel a takto sa hojdáte na tej detskej. Povedzte mi, že to nerobím jediná, lebo keď, hej, tak som fakt asi divný. Na mňa dívať. Sa dívať na mňa či na tú hojdačku? Idú za mnou. Položný poploch, oni išli na hentam nejakú malú hojdačku, išli ďalšiu. On sú takí divní, oni sa furt ako sa na mňa divne čumia. Chvíľu sa otočia, potom sa čumia, chvíľa sa otočia. Piko. Neviem, či ich vidíte, ale nechcem úplne na nich dávať tú kameru, lebo to je také dosť divné. On ma videl, ako na ňo ukazujem kameru. Ježišmaria, ja som teraz na takej hojdačke, na takej prelieske som a tu je taký hýbací most. To bolo počuť na celú Žilinu. Na mňa čumia, s čo mám za problém? Idem sa šmiknúť. Už idem pomaličky. Tak čau, ihrisko, možno na budúce, teraz už nemám fakt čas. Tu je jakási knihobúdka. Ukáž, aké sú tu knihy? Možno si aj požičam. Ja milujem knihy, samozrejme. Ty kokos, to smrti tu. Ukáž? Nočný stín. Poznáte? Ja nie, ja tiež, no. Mám pocit, že do tej knihobudky dávajú skôr knihy takí starší ľudia, takí dôchodci. Lebo tam boli samé také náboženské knihy a také, no proste také úplne, že staré. Jak okolo bioodpadu a smrdí to ako hovno. Už by som to mala pomaličky ukončiť, už pôjdem len domov cez tých záhradkárov a chvíľu posedím na lavička a to je tak všetko. Takže tu je kostolík, tu je nejaká si škola, či čo to je. Dúfam, že sa vám moje video páčilo, sú to moje prvé potulky, čo som natočila, takže prepáčte, ak to bolo trápne alebo divné, ale no, tak ak sa vám to páčilo, ale tak môžete mi napísať komentár, že aké miesta by som mohla navštíviť, takže pravdepodobne ich nenavštívim, lebo viete, no až tak ďaleko zase nemôžem ísť. Keby tam dáte Banskú Štiavnicu, tak asi nepôjdem pešo do Banskej Štiavnice sama. No to asi nie, ale keď tak by sa dalo, tak možno niečo v okolí Žiliny. Hej, ja bývam v Žiline, no. Takže, tak sa majte a čakajte, keď vidím nové video.